Ale od rána jebe bubny, kokot. Debil vyjebaný, debil si. Ja si televízor zoberiem a poviem na rieku Nitru pozerať. Krst kokota vyjebaného. Skurveného. Takto to nie je možné. Tak sa nedá televízor kúkať izbe. Vidíte, nepočujem len bubny od rána. Boha, ja pôjdem televízor pozerať na rieku Nitru asi. Ale na plné pecky a sa oné okná trasú. Ale od rána jebe bubny kokot. Kurva, ja dám každému pokoj a tu ti len do prieku robia furt. Jebem im Boha vyjebaného. Lebo začne jebať po tej rúre, celý činžák bude hore pičou. A kurva nemôže televízor pozerať. Krz jeho vyjebané bubny. Čo jebe od rána? Čo je jebnutý? Alebo je hluchý kokot? Čo je v cirkuse? Zabýva činžáku? Kurva ráno, kríky striham, nikoho si nevšímam, piči som, prídem domov, ja nemôžem televízor kúkať. Lebo som ako kokotov v cirkuse, keď som bol. Pôjdem do kína na šiestu, kvôli jeho bubnám, nie asi. Však niekto počúva, človek nie ako magor, čo má trmiče v ušiach. Alebo má nasraté potom. A keď to sem počuť, tak tam sa nemôžu potom ani vyprávať. Ak sa tam môžu vyprávať. Keď im to tak jebe. Tak tá je aj sprostá od toho. A už na si z toho jeba nám z toho. A nech si obývačke jebe. Tam nikto nebýva pod ním. A dobre vie, že my máme jednu izbu a bude ti naproti mne jebať. Čo obývačke nejebe? Lebo tam je ten špevok. Už aj idem. Nie, ani vidieť, ja tam mám ruku. Čo čierno. A kde ide?